Drevina vydám, vydrž. Granát som našiel. Druhý. Tretí, tri granáty, dobre? V bedničke. Tak nám daj po jednom. No, kokot, z piču. Čak máš 4 granáty, ty lakomý kokot. Defuse. On je na banáne, neviem ako prešiel, ale... Na banáne. Res, res. Tu stoja vedľa seba, čo ti jebe? Tak si... Vo. Tu ten karambit. Do piče prasače, ešte raz. Posledná, čo, posledná. Fakt posledná. Bek sa, že ja prijebem. Len? OK, pre... Mali sme 1700, mám 200 doláčov. Bek, ty skurvenec. Poslednú, ešte jednu. Koľko ti, fakt? Ani super. Neskúšaj nezaplatiť. Berem si aj tringel, ty skurvenec vyjebany. Šamponsky. To je jak Miken, ty kokot. To je presne jak Miken vonom. Vždy, keď sme nabíte nejakom. Presne. Pláčko, jak ty pri CS-ku. Jebná to fakt. Koko, to čo to zlá z šampóna? Hej, kamoško. Šamponský klub je vedľa. Tu sú hráči hier a nie oni. Počkej, to je Devi, aha. Tak pohoda. Čo? Čiže ja by som vás, keby ste vy jeden človek, tak vás, ja vám hovorím, že vám normálne hrtan, zamačnem takto zadu, že by ste boli piči hneď, by ste normálne umreli, ty kokot. Zachráň ho! Kokot. Zachráň ho! On je tvoj tatko! Kokoti, fakt. Do piče. Ktorý je môj, ten spodný? Neviem, ktorý je môj kôň. Boj! Nevšimajte si ma chráň, ale niečo si skúšam. Burger! Burger, burger! Fuck! NIE! Čo sa tu kurva stalo? Čo sa tu do piče stalo? Fuck! Pri sebe, ten dostal peké na piču. Aha, môj koník. Čaude, chaloši. Jak mi kvôli tomu kokotovi zomre kvončeť? Jak mi kvôli tomu kokotovi zomre... Vstávaj, kamošku, vstávaj, prosím ťa. Bam.